idem Fortnite a ideme Ranket. No ale už koľkáte sa tu rozsedili svý. Vyplo sa mi to, ideme ďalší. Prepáčte mi to. Už oh, yes. Yes. Kúkajte, jaký mám ľud. Čo sem dopadalo? No, mne to furt padá. Potom sa to vypne a potom zás. Ale už sa to nevypne, potočil to nejak neviem co, ale vidíte ma ešte takto čo. Toto je dobré, strašne. Tu som dali nové. Treba si odísť všetko. Ja editujem takto. Ja mám simple edit. To Fortnite hrajem od 5. sezón. 5. No. Mne sa darí s túto pištol. Strašne sa mi darí s túto, čo mám. A ja mám ešte modrú. Ale mám za to dobrý ľud, stačí. Kde je? Či nejaký Číňan asi? Čo som sa chodil do opice? Chcem si ho keď prodávajú ho za 200 €, ne? Smok? Smok? Vždy, oni sú takí slabí tu, strach, ale keď ja som mal ten oni,